Dámy a páni, vítajte v tomto zaujímavom videu, kde si môžeme ujasniť nejaké tie fakty. Nachádzam sa v budúcom štúdiu, ako môžete už vidieť, za mnou už je obrazok zapustený na stene a priamo v tej obrazovke, čo vidíte, je len odraz to, čo je predo mnou. Predo mnou je trošku materiálu a samozrejme môžete vidieť aj výrez na dvere, výrez na okno a predielovacia stena do nahrávacej kabíny. Je to fajn, však pokračuje sa ďalej, troške je tu zima, cítim. Ešte to nekúri zatiaľ. Ale čo chvíľa bude aj teplo a čo chvíľa bude ešte aj podľové kúrenie spravené. Máka sa o 100%, takže pre svojich fanúšikov bude to len maximálne, čo ešte len dám. Pretože tuto na tejto obrazovke za mnou sa budú ukazovať paranormálne javy, napríklad, že čo sa všetko zistilo z terénu, objasnenia a podobne. Len chcem ešte ujasniť, že čo som tu mal kedy, čo som ich bral ako priateľov, som ich vysťahoval z tejto, lebo tu už nemali čo robiť, pretože rabovali, robili, ak to poviem, neplechu, hej, to znamená, že ohovárali ma pozadí za, neviem čo, asi za video, alebo ja neviem. Ďalšia vec, nebrali ma ako za normálneho priateľa, zrejme asi vadilo všetko, že vraj som vylieval toto, že hovna hľadí na cudzí pozemok. Počkajte, ale neboli to ani moje hovna, to boli cudzie hovna, to boli hovna postupa Urbexu, hovna Alexander Explorers a hovna Nicole Urbex a dokonca ešte je Krípel, hej. No, Sinčok, ktorý pred kamerou ští, ako to vyťahol a ští rovno na chodník. Ako ľudia, povedzme si rovno, ja som si myslel, že sú normálni. Oni prídu, začnú tu robiť bordel. Dobre, odpratoval som to postupne, hej. Však trvalo mi to mesiac aj týždeň, ale oni, keď tu už vlastne bývali, tak som odpratával ich smeti. Nevládal som toľko tých smetí odpratávať. Namiesto 2 vriec mali 4 vrecia. Vždycky po 2 vrecia schovali do tej zelenej kopy. Však bude zachovať aj dokumentárne video o tom. Všetky kamerové záznamy, čo mám, čo tu oni prebývali, všetky mám a všetky idú von. Musím k tomu ešte pridať vlastne ešte výlety z Urbexov, že aj paranormál tam bol. No, oni už neveria na paranormál. Počkať, oni chcú povedať, že nič nepočuje na záznamu, hej. Napríklad, že je menianská hrobka, nepočuli to však. Je aj hluchý, slepý, nemý a kriplavý, no to mi jasné. Ľudkovia, urobte si obraz o tom, že aké fakty už na našich reakčných kanáloch dávajú von a čo dávajú oni. Pozrite si ich videá a zhodnote, že kto dáva tú pravdu von. Pravda, ktorá ich bolí. Nuž, ale ja som počul na hentej Alexandrinej papuli, že má strach pred tou pravdou, pred tými faktami. Ale ešte to bude. To ešte bude paseka. To keď sa spraví toto štúdio, v tomto štúdiu bude práve video, dokumentárne video, ktoré bude mať minimálne 1,5 hodinu minimálne. Možno to bude dlhšie, možno aj na 2 hodiny. Kto chce otvoriť oči, tomu otvorím oči. Lebo ja som bol tiež dlho zaslepený za to, že oni pekne kvákajú, kačky, že vraj, kačky. A pritom za chrbtom taká dika do chrbta, jak hovado. To keby ste ľudia vedeli, čo oni robili pozadí, ja som sa dal dohromady s kamošmi, ktorí sme si boli na nože, ale sme sa spretelili, alebo sme si všetko vysvetlili. Čo hentá bachrata a pískatí písali im, jednému, druhému, tretiemu a ešte dokonca im niečo písali. Všetky tieto fakty, samozrejme v jednom dokumentárnom videu, máme toho veľa, plná skupina týchto faktov, plus ešte aj to, čo som zistil z jej účtu, že si kupuje odbery, lajky, zliehnutia. To je reálne preukázané, alebo ja neviem fejkovať. A hentu Nicole Urbex, čo som dal fotku, originál, je to originál s tou ihlou. Ľudkovia, myslíte si, že by som robil cez umelú inteligenciu?
Ja to nepotrebujem robiť, ja som si iba vyskúšal raz, že si predstavím nejaké nahracie štúdio, na ktorom pracujem a ktoré bude reálne. Ako môžete vidieť, pokorky idú. Máme už február, materiál je objednaný a čakám na káble. Tie, čo som objednal, 413 eur. To, čo som kúpil v Haggard Halle, tam ten jeden dvojlinkový kábel stal 95 eur. A ešte stále povedzme si, že je len jedna miestnosť. Ja som tedy kúpoval káble na celé komplet poschodie. Ma stáli 800 eur tie káble. A to už je asi 3 roky dozadu, čo som kupoval. A mám k tomu aj faktory. Faktory môžem potom dať tiež do toho dokumentárneho videa, o čo všetko ma pripravili. Mal som tam 30 internetových káblov, zostali mi 2. Čo sa týka tých silových káblov, nezostal ani jeden. Ani jeden, všetky dali preč. Pretože údajne ten krípel, čo má papier od tej svojej sprostej hlavy, ktorý chodí k psychiatrovi, na ktorého mám kontakt, aj mailový kontakt, nielen telefonicky, mu môžem krásne poslať ešte to v celé komplet video, čo mám urobené, jeho mozgové pochody, za ktoré by mohol ísť kľudne na líčenie, dlhodobé líčenie. No a Pachrata, čo tiež nemá dokončenú školu, tú základnú myslím, ako aj Nikol Urbex nemá dokončenú základnú školu. Ten, že vraj Alexandrin Krípel tiež nemá dokončenú základnú školu. Oni povedia, že oni majú stredné školy, áno, takéto vzdelanie. A vzdelaní ľudia asi nerobia problémy však, no. Oni sú nevzdelaní a preto nevedia, čo je to život. Nevidia, lebo nie sú na to dobre pripravení, sú zaškolení. Ak sa ešte aj hovorí, že škola životom, hej, ten život ešte nenaučil. Ona týždeň pracovala brigádne, umývala riady v jednej reštaurácii, no žije sa nechce. Ona od rána do večera šuch, telefón, do čo dáva, do čo, kde ona tam píše, do čo tam hovorí, všetko rieši, alebo user je to, alebo ona nedosiahne to, čo dosiahli iní. Ona sa rada priživuje, to isté sa priživuje aj na postupách Urbexu, alebo on má peniaze, alebo má peniaze asi za čo, však má papier od hlavy z prostej, tak dostáva peniaze, ktorý sa musí o celú rodinu postarať, platí nájom. Áno, platí nájom. Lebo oni si nič nekúpili, žiadny byt, lebo je nevysporiadaný. Sú tam dva majiteľia. Z katastra viem, všetko viem. Keď sa človek zapozerá do tej krutej reality, tak všetko je zistí. Troška je tu zima, cítim, no však čo už v pohode, dá sa tu vydržať. A čo ešte poviem? Ja som videl ich live streamko, Ježišmaria, ako ho axovali. Ľudia, robte si názor troška o tých dvoch. Lebo hento dokumentárne video ich úplne maximálne porazí. A nič z toho prakticky. Oni sa musia utiahnuť. A mal som výpoveď na polícii na Kvetnej Trenčíne, ako si ma zavolal policajt, řeku. A nimi hovorí, ako prosím vás, mne stačí len, prečo tá výhražná správa. Ostatné sú také hovadiny písané, že on sa čuduje vôbec, že v Krupine bolo podané trestné oznámenie, ktoré je irelevantné. Celko irelevantné, len tá výhražná správa, že prečo som vlastne tú výhražnú správu poslal. Áno, poslal som, lebo nechceli uposluchnúť na prvýkrát, aby opustili pozemok. To isté ani na druhýkrát. A potom sa mi už išiel pohroziť, lebo keď neodídu, všetko im to tam vypálim. Áno, aj v tomto videu to spomeniem, lebo všetko im to tam vypálim. To znamená, že nie, že nejako im, hej, je to môj majetok, je to na môjom pozemku. Tá budka je na môjom pozemku, tá budka je moja, ja som do toho dal minimálne 5000 eur. Ako je to hostovské, hej, je to pre hostí urobené, a nie, že na dlhodobé bývanie. Tam sú steny,
ktoré majú 7 cm hrubku a nie je to stavené na zimy, ktoré sú minus 20. Hej. Oni tam prebývali v takých zimách, ešte dokonca tá ich mladúčka, ktorá nedokončila školu, tú základnú, a samozrejme ich ten krípel, ktorý štip, on je tam na chodník pred kameru, ako unikátne zábery mám. Skúmam tie kamery radom, všetky zábery. Ešte mi zostáva asi tak celý január preskúmať z tej kamery 2, čo je namontovaná priamo tu. A potom ešte idem skúmať tú druhú kameru, kamera 1, od suseda. No a ďalej som si vypočul jedného suseda, ktorý už dávno že vraj chcel vybehnúť po menovitých postupu Urbexu a Alexandra Vlogger, pretože tá zadná kopa, aj tá predná, vyhadzovali odpadky z výšky jedál, však to potom si dáme do záznamu, do toho dokumentárneho videa. Veľmi rád to celé pospájam, aby to malo celú súvislosť, prečo to malo súvislosť a za aké okolnosti sa tí ľudia museli z tejto vyhodiť. A hlavne, aby si ďalší dávali na nich pozor, lebo to není ojedinelý prípad. Čo dobre viem, z dobrých zdrojov, hentá Bachrata bývala ešte u svojej mamy a mali jeden jediný šerbelík vnútri, lebo im sa von nechcel chodiť do latriny, srávať, šťavať, tak šťali do toho šerebla. Je to nechutné, je to hnusné, zle sa mu to rozpráva, viem si to dokonale predstaviť, ale nie. Toto by som ja nemohol. A to, čo vlastne si dokazovali tuto na môjom pozemku, je až veľmi úbohé. To, že oni tam strali a upchávali všetko a hlavne, že človek sa musel o to starať, že aby to vyhodil, tých sračky preč, hej, ja som to nechcel robiť, preto som to aj povedal v tom videu, že to vyhadzovať nebude, nech to vyhodia oni. Vyhadzovali to na ten cudzí pozemok, hej, samozrejme. Ja som si nevyhadzol nikde svoje sračky, lebo ja tu iba ojedinele chodím, raz za dlhý čas a to nezaplním ani za jeden celý rok. Takže oni čo zaplnia, tak to si musia vyhodiť. Oni zaplnili za týždeň, bohužiaľ. Takže nie, že ja vyhadzujem svoje sračky, oni si vyhadzovali svoje. Alebo som im pomohol ja vyhadzovať, lebo ja som mal úplne inú robotu, aby som mohol napredovať. Napredovať tým, že si tu tvorím to, čo tvorím. Aj štúdio, auto sa ešte opraví, bývanie sa spraví, hostovské sa spraví, strojovania sa to spraví. Strojovania na fotovoltaické panely a strojovania na užitkovú vodu. No. Tak sme boli v obraze. Čo sa týka paranormálu, máme naplánované výlety o miestach, o ktorých ani neviete. A už samozrejme si to zobral postupom Urbexu, Alexandra Explorers k sebe, že chodíme po miestach, o ktorých ani netušíte, že existujú. Áno, ale viem. Napríklad Drenevo 56. Hovoríte to niečo? Piskaty, Bachrata. Má to firma Invest Holding. Vlastní ten dom. Potom druhý dom, Dreňovo 95. Ako máš ty odvahu vôbec chodiť po takýchto miestach? Však to stále niekom patrí. Ja si chodím po verejných miestach. A ja rád riešim paranormálne javy. Však tento rok pôjdem zase po výletoch. Už to pôjde pekne. Po takých miestach, o ktorých človek nikto ani nevie, že sú, že existujú. Preto ja to všetko skúmam cez satelitné snímky. To je najlepšie. Ja nepotrebujem Urbex mapu, nepotrebujem nič. Čo chcem, zistím si sám. Ak to je nejaké odľahlé, samozrejme, to je ešte lepší adrenalín. Nechcem nejaký zlý k týmto dvom dotyčným, lebo oni vedia iba každého urážať, každého ponižovať. A že moja žena, že chodí upratovať, a to ste na to ako prišli? Isto? Brokeria nie je upratovacia firma, hej, pozor na to. Je to finančníctvo. A tam pracujú len ľudia s titulmi. A tí, čo nepracujú, tak ani titul nemajú, samozrejme, však prečo by mali mať titul? Lebo titul znamená niečo, hej.
Aj maturanti sú v pohode. Ja som maturant, ja som mal 3+2. Ja som mal aj učňovku, mal som aj maturitu. Takže 3+2. Hej, nadstavba. Som vyučený aj s maturitou ako elektrikár. Pracujem vo firme, kde sa vyrábajú raky na servery. Aj serverovni samozrejme. Klesej systémy. A nebudem ďalej rozoberať. No. Lebo to je vec firmy, ktorá si nárokuje mať všetko tajnosti. No. Iba toľko som zhruba povedal. A čo ešte? Mám svojich priateľov naspäť. Sice boli nejaké hádky a tak to bola kedy, ale keď sme si všetko urovnali, všetko je v pohode. Dokonca máme Urbex veľkú skupinu, kde nás sa samozrejme dosť veľa ľudí a veľmi radi poskytujeme všetky informácie len preto, aby otvorili všetci oči. Čo to zostal vlastne jeden z tých urbexerov, že má zaslepené oči a ona si ho dokonca omotala o svoj prst, myslím Alexandra Vloger, jednou urbexera, však nech sa páči, nech je komentuje a nech sa mu páči ďalej sledovať ich videa. No ale komu by sa páčilo video, že idú niekde natočiť, povedia, že to je niekde pri Košiciach a nakoniec sa zistí, že to je napríklad Dreňovo 56 alebo 95, hej. No, povedia, že pri Košiciach, hej. No, všetko už vo videu, hovorím. Vo videu, lebo Google Street existuje samozrejme s Google mapami a mne stačí, že mám nejaké tam, ak to povedať, upodozrenia. Napríklad aj tá pohľadnica, čo na zlomku sekundy som si iba ofotil, alebo tam bolo Dreňov 56 písané, už som vedel, že sú Dreňové. A ten nevysporadný byt, čo je tam kúsok, vlastne tá bytovečka, druhé poschodie, hneď naľavo byt. Dobre. Príďme keď na návštevu, donesiem vám Dustyho, donesiem vám mačky, v jednom tom keramickom súde budete mať darček. Ja si myslím, že to bude paráda. Expertíza sa najprv spraví, že ako zahynuli tie zvieratá a keď sa zistí, že to bolo zahynuté práve tým hladom a nie, že ja som utravil, ja som nikoho neotravoval. To, že huckali psa proti mne a aby ma roztrhal takto, aby získali môj majetok. Hej. Jaj. Alexandra a po stopách Urbexu. Ja neviem, tie vaše mozgové pochody sú úplne k ničomu. Ako je policajt mi povedal, že aspoň pár dôkazov mi dajte a to mi stačí. Zmejte mi to zo stola, alebo toto je celé irrelevantné a nedá sa to ani na to pozerať, nie ešte čítať. Dobre, ľudkové, tak aby ste vedeli, o čo sa jedná, o koho sa jedná, hovorím, úspechy idú, lebo keď sa pracuje na sebe, tak samozrejme napredujeme. A minulosť potláčame, minulosť trestáme za to, aká minulosť bola. Ak náhodou má Alexandr Espores, alebo či Volger, či ak sa to volá, nejaké moje hlasové správy, že ako sa chce zabiť, alebo čo, áno, ja som už mal také stavy, alebo pri nich sa to nedalo. Bohužiaľ sa to pri nich nedalo, lebo keď vám ničia túto všetko, nezničili jeden menič 4 kW 650 eur, potom druhý 4 kW menič 650 W, tretí menič 650 eur, hej, 4 kW, dokonca ešte 600 W menič, už som nemal chuť kupovať ďalej za 150 eur. Zničili, zlikvidovali a ona ešte že natočila video, ako mi bachla baterka. No nech sa páči, daj to von, hej, áno, natočila si to. Ako si to mohla si natočiť zrovna keď to buchlo, hej? Nenatočila nič, 100%, lebo spali tu ak dudkovia a jedine čo tu buchlo, bolo ten menič. Ten menič, ktorý zničili. Jaj, ťažko sa za to hovorí, alebo keď zoberieme, že škody sú napáchané až do 4000 eur za tieto meniče plus káble ešte k tomu, ktoré mi ak to povedať, odsudzili. Dali to Romovi, ktorý mal dodávku a ten samozrejme zarobil na tom. Dali mu tomuto dotyčnému, pískatému, ja tomu hovorím, 10 eur, alebo že nemá na lieky. Zaujímavé bolo, že keď ako odišiel, tak za chvíľu prišiel. Aha, tak mu chýbal energetiák a cigarety. Ako môžete potom vidieť aj na kamerových záznamoch z bezpečnostnej kamery, ktoré tu mám, vždycky chodil s energetiakom a s cigaretami.
ako môže takto zdravo žiť. Ona musí mať tiež cigarety. Bachrata. Cigarety musíš mať však, nervózna. Ešte ty si nervózna aj z úplne niečo iného. Fakty išli von a ešte budú fakty vonku. Toto je varovné video pre vás. To je vlastne predzvesť toho dokumentárneho videa, ktoré ešte len vydám túto štúdiu. Tak, ľudkovia, ako pre vás informácia, nesledujte kanály Postupov Urbexu a Alexandra Vlogger, lebo fejkujú všetko, čo môžu, hlavne cez AI. A nie, že čakajú dieťa, oni to dieťa v živote nebudú mať už. Ona je 5-krát operovaná a piskatí si musia robiť nádeje. Takže majú 2 kríplov a to im stačí. Majte sa pekne. Vidíme sa v ďalšom videu. Najbližšie, neviem, keď budem dávať live stream, ešte netuším, ale veľmi rád dám live stream. Keď bude toto štúdio spravené, tak najbližšie sa vidíme už pri mikrofóne Sennheiser MK8. Takže tak. Pekný deň.